Dobre, cesta k 1000 objednávke part 6. Dneska chystáme predposlednú objednávku, čiže v ďalšom videu už bude tá 1000 objednávka. Sledujte, či ste boli tí šťastní. A teda dneska konkrétne balíme objednávku číslo 20468. Sa mi krásne páči, že 1000 objednávka bude mať v sebe číslo 69. Čo si teda zákazník objednal? Objednal si Gundam model tohto nádherného Zakua z Originu, hej, a taktiež si objednal túto S-High Figure Arts figurku Denjo. V poslednej dobe sa tieto figurky dosť rozbehli, čo ma dosť teší, pretože čo sa s týmito figurkami dá robiť, či už sú to hand stop motion filmy alebo rôzne pózy, tak sú naozaj fantastické. A zároveň ma teší, že tento zákazník je zároveň zákazník, ktorý vyhral našu fotografickú súťaž na našom Gundam Discorde, čiže ak ste na našom Gundam Discorde a baví vás Gundamy, chcete vyhrávať teraz mesačné poukážky v hodnote 20 €, tak sa určite pridajte. A keď je si naša posledná objednávka, teda posledná objednávka pred tou 1000 objednávkou, ja neviem vás pravdu vysvetľovať, nevadí, tak ako darček si pošleme aj tento Gundam zadarmo. Čiže snad sa to poteší a v ďalšom videu 1000 objednávka. Let's fucking go!